Dzieci to będzie 120 litrowy albo 240 litrowy kontener. Axi, ak objednávku nebrať, ja na obecný úrad alebo na prevádzkové, automaticky bude pridelená podľa počtu ľudí v domácnosti. Pozor, počtu ľudí v domácnosti znamená rodina. Ako jednotka ako rodina nie je súpisné číslo. To znamená, že ako ja tiež, my sme dve rodiny, vy ste tiež dve rodiny, to znamená, že podľa toho sa budú rozdielovať tie kontenery. Mali by do 6. septembra chceme, aby nám vracali tie objednávky. Na základe toho budeme vedieť vyhodnotiť, koľko potrebujeme 120 litrových, koľko 240 litrových kontajnerov nakúpiť s tými refailníkovmi. Tie budú potom následne cez verejné obstarávanie obstarané a rozdané do 30. novembra 2019. Také je dohoda. A ešte cena 120 a 240? No, to musíme prijať po všeobecnom záväznom nariadení. Podľa mojich predpočtov by mala byť euro 80 by mala stať jedna 120 litrová kontajner. Jeden vývoz 120 litrového kontajneru by mal stať. To znamená, že 240 automaticky, lebo to bude na 1 liter, to bude sadzva za 1 liter. Ale pozor, to teraz hovorím, to musíme prijať všetci. Informatívne by mala byť cena, sa mám musela pohybať v týchto úrovniach. Samozrejme, keď budeme mať vybudovaný konečne zdený dvor, tak tam tá cena, lebo tam nám vyvážajú okolo 450 tón, doteraz sa vyvážalo v vyšších karácach v tejto lokalite, aj tam bude možnosť, môžu prísť, bude tam váha, ktorú musíme ešte zakúpiť, neviem. A na tej váhe, samozrejme, budú mať možnosť, keď prídu a všetko vysetajú, nebudú platiť nič. Lebo zase za vytriedenie odpad my neplatíme na to, ktorý sa... Iba domáci, či aj keby prišiel nejaký cudzí a jemne sa zobere? Nie, to čo si to... Cudzí ľudia nám budú voziť smeti? Domáci, neviem, čo to je dobrý nápad, aby na zberný dvor sa bezplatne vozilo. Pozor, ale vytriedenie, vytriedenie. To znamená, že bereme sklo... Komunál. Vytriedenie, pozrieš, ak príde a povieš, on nechce, že on nechce vôbec separovať, že on príde a zaplatí si, príde, tak sa postaví s vlečkou normálne na váhu a jedna tóna vychádza na budúci rok, cenovo to vychádza, že jedna tóna by stala 86,50 eur komunálneho odpadu, stavebného odpadu 56 eur niečo cez, keď som všetky náklady spočítal, tak by som bol takto vychádzal. Rovnako triedený zber ani v domácnostiach ľudia nebudú platiť, to znamená, snažíme sa tým motivovať, aby u sebe robili. Každý sa ma pýta, že čo majú robiť s tými kontajnerami, ktorými teraz zostanú, tie ich vlastné, tak kľudne ich využívate práve na ten triedený zber. Odporúčam ich používať hlavne na sklo, lebo máme teraz také tie ťažké vrecia, že jednoducho plné vrecia nedokáže vydržať tú váhu. Vrecia aj na budúci rok potom by sme chceli zakúpiť aj kvalitnejšie, tak mocnejšie, lebo to sú Už samotné zavedenie tých rozdávaní vriec na ten triedený odpad nám navýšilo už o 100% oproti minulom roku. Máme viac vytriedeného odpadu. Problém je, že máme aj viac komunálneho odpadu. Čiže vlastne tým, my máme síce viac vytriedeného, ale máme viac aj toho komunálneho. Ale to nám vyhá veľkou objemovky na to vyhá. Po 30. minú už sme mali 250 tón vyvezeného hore, vyššie práce. Pred rokom bolo 400 tón do celého. Takže myslím si, že dúfam, že dobre to bolo aj počuť. Kontroluješ, či to bolo počuť? Nie, nemám ako. Ale to tam, kde výhody sú v tomto. Dobre, tak ďakujem. Interpelácie. Nech sa páči. Každý pochopil? Tak ešte bude treba to možno zopakovať. Samozrejme, ale pozor, ešte my tie informácie dáme aj na kabelovku, lebo to... Takže to ľudia pochopili. Informačne mi každý dostane. To je toto, že človek nemôže presne popísať všetko, lebo ani zberný dvor ešte nestojí. Ešte raz povedať, keď príde vyseparovaným odpadom do zberného dvoru, vtedy má nič. Nezaplatí nič. Tak ako keď
v domácnosti, keď vysadzuje, preplatí, lebo nám triedený zber prepláca spoločnosť, momentálne máme zmluvu zatvorenú so spoločnosťou, keď vyplatí. Takže vyplatí, keď budú separovať, majú zadávku. Vysadzuje, a tam je napísané, v informačnom liste je napísané, že za vytriedený neplatí. Pani Zubanova príde v stredu, hovoril som aj. Preto vlastne za tým občom možnosť aj nebude to mera stačili 140, 120 alebo 240. No kvôli interpelácie mi jedno, toto čo sme minule, keď som tu bol na investičnej komisii, rozprávali, že pri zastávke na Predvize, tam hlavne počas pády na nenormálne, tam vystajajú vandály. A tí vieme o tom, že len tako je ich až tí dosť, lebo každý zo soboty na, či nie zo soboty, ale z nedele na podielok je tam neuveriteľné toto všetko, tie koše sú porozsypované, oni sú už aj takto rozdielané, tie koše som tam stiahol, tam ani tie koše im tam nedal. Lebo oni úplne rozbití, ale tie smety sú po celej ulici, až možno od Kaspi. A to nie je problém len smety, lebo tí ľudia, čo bývajú tak, oproti, tak sa stiažujú na to, že čo sa všetko tam takže, robí. Takže ja si myslím, že tam by bolo dobre asi dať kameru. Niekde tam. Aj to, ale ja si myslím, že aj tá budka, keď chceme to aj rekonštruovať tú zastávku, dosť vyzerá v takom vizuálnom stave, že potom ako keď pristúpime k nejakej inej úprave zastávky, lebo celé to okolie tam vyzerá hrozne, hej, aj ten plod, no to nie je naše, ako majíte na celom tam oplotené, ale je aj nebezpečné, tie deti idú, veď tam, keď niekto spadne na ten taký kolový, no, tento nový, ten bielý celý vyzerá hrozne za nástiny. On bude polamať, to je mu polamať. Hej, dobre, ale tak treba to upravilo vyzerať. A tie kamienky, tie koš tam rozbitý, veď tie koše sú proste, ja si myslím, že aj nie sú praktické, celkovo, keď môžem k tomu ešte k tým košom, aj tak by som celé, teda je naviazať na koše, že máme tu položka odpadkové koše, vyčlenujú 2000 eur, ne? Tak či nepouvažujeme nad nejakými inými košmi, lebo tieto betónové, ja neviem, aj zabadzajú na tom chodníku, veď najmenej tri poznám ako časti len takú, kde by zabadzajú po chodníku a do koše naraz, ne? Tu je napríklad jeden, a takže proste niekde inde, teda nie že inde, ale iné koše. No. Pozerala som napríklad také tie zelené vo Forexe, keď sme objednávali tie kontajnery, stovky veľké, tak dajú sa tam objednať tie zelené a môžu sa pripevnúť o stovky. Aj z praktickejšieho hľadiska je lepšie, že sa môžu, že nebudú sa rozsypovať po zemi, hej, sa všetkajú to zatrýkuť. Preto sa kúpili tie ťažké, aby ich neprevratili. My sme dali v Kulávke, čo je cez rieku, tam vyše mňa, tak hodili nám to do vody, do rieky. Máme silných. Veľký kontajner od rieky do rieky. Ale ako treba to tam upraviť, lebo vyzerá to fakt nedostojí. No. Keby sme tam aj liatých betov zo železa, tak to nebude. Možno keby ten koš tam nebol, tak možno by to nemali čo rozsadzovať po ceste. Tak tam sú aj dva, lebo je aj pri tej cukrárni hneď, Simonky a hneď je tam, takže áno, môžem pouvažovať, že... Ale že by sa sám keď treba koš, ale by som ho dala tam normálne, upevnila na ten stĺp, ten zelené, čo sú také koše. Aj... No, však tam ale konu normálne pripevne reťazkou, nie? No, také maličky tam beta, čo každý druhý deň pôjdeme s autom do Skurikova, to nič nebudeme robiť. Ale veď vy to nevysypujete, veď to bebečka aj vysypujete. No, aj my. Ja neviem, no lebo sú napríklad teraz skôr. Čo nebudeme robiť len. Tak teraz som išla za súťaľ všetká správa, všetky tu je a už je tam asi piaté deň. Takže nie, naozaj treba to posíliť. Aspoň keď tie PPP si stanovia, že tie košku musia vysypovať, hej, že poriadne niekto vysypujú, lebo ako... Oni sú vždycky od 1. do 16. A potom už nie, to znamená, že potom ich nemáme. No, treba riešiť v prvom rade aj toto, že tam robia ozaj, tí ľudia tam oproti sa stiažujú, že to je katastrofa, majú strach vyjsť von a upozorniť tých mladých. To máme jedno miesto a potom máme druhé miesto, tu je ten chodník prepojený, zadná ulica, polná ulica. Tam takisto. Tam ani koš by som nedával, vytočte tam tým ľudia. Ja by som, čo sa týka tých košov, navrhol, kedy sa robí vandalizmus, najviac v piatok, sobota, čiže v piatok po obede vždy teda kompetentný nech ide vysype, aby to bolo žiadne. Ja, že spratať koše preč ako. Vysypať, že keď ho budú, hej, že ho vyvali, no tak dobre, bude aspoň prázdny. Ako jak ináč, to je minimum z minima. Minimum a potom, no tam je to tak, že aj relatívne, tam možno tá kamera obecná jedna by nebola. Ja tomu len nerozumiem, lebo by som povedal, že na takom frekventovanom mieste a vlastne také niečo pod svetlom. Pod svetlom. Ja tu
zastávku som určite ako... To jeden šofér mi rozprával, že išiel do Lenáku a rozprával, išiel som po štvrtej, nič nebolo a ja teraz idem po piatej, tak všetko bol si bolo, nie? Tak znamená, že to asi tesne na dráhu. Nie, ani musia na dráhu. On vážne mi tak rozprával. Koľko má roboty s tým, nie? Ale je pravda, lebo aj teraz, keď sme mali Julia, ale z ráno o 4. prišli mladí do domu. Ráno o 4. boli. Ráno o 4. prišli mladí a zistili, že tam je niekto. Odišli. Však minulého roku nosť to stavu 350 eur? Nie, 150. 150? Ale takto, že ale myslím toto, čo pokradli minulého roku. 150? A teraz sme stražili. No, my tam máme v rozpočtené kamery dačo, tak dáme je na tú zastávku, lebo tam aj ľudia sa veľmi stiažujú, nie že len ako neporiadok, ale že tam je cehlu a iné... Ale hey. Som za, aj za opravu tie zastávky, vyzerá hrozne. Máme jednu tú zastávku. Zastávku by nám bolo treba zvaliť hetky. Úplne zvaliť, ale normálnu postaviť ako zemlové. Tiež môžeme dať na veri, že akšie mám 20 metrov. Však to môžeme, budúci ale... rok rozpočet, budeme za chvíľu pripravovať. Áno, áno, že za hrozne. Zastávku treba nám zvaliť. Dáme vyprčiť potom, že kde je, čo je naše zemlové. Neviem, či tam ešte Jano nemá pristávku. Že musíme, ale treba rozmýšľať v rozpočte, ozaj mať pripravené. A potom aj som myslel, že niekto tá zastávka, ako ste hovorili, že o tej Sintri nejaké nečína. Dobre, táto zájemská, čo robí tu ten projekt, to tá sa nepravda. To, tak potom je jednou zájemské. Ja ona len počúva si druhý projekt, tu je zastávky, aké misie vás. Práve neviem, ale musím robiť projekt. Dobre, ako tým košom, no... Ja som isto myslel, že keď to budú také betónové a ťažké, že ako budeme mať pokoj. Ale akože naozaj zabadajú tým chodníkom. Tu je úplne zbytosť nejak roce, že tu púšťala. Margareto, my sme tie koše aj zabetonovali, zabetali. No. Oni boli zabetané do dlažby a kde sa dalo do chodníka, boli cez normálne. Nie, ale že či neuvažujete, že na takúto, máme tam akože rozpočtené 1000 EUR na odpočtové koše, že či sa 50 EUR stojí, nie? Takým ja som pozeral, že sa len učiť. Hej, ale... Treba to. Treba to. Treba to. Treba to. Treba to. Treba to. Neviem, ale teraz by som tá rozbita, že to takto sa tam. Tak buď sa, nech sa, ja neviem, nech sa úplne tam... Nech sa aspoň nevyzerá tak, ako... Nech sa zruší ten odpočtové koše. Ja by som navrhol, zatiaľ vysypujme, jak som navrhol, s tým, že komplexne to poriešme s tou zastávkou, lebo vymeníme zastávku a koš tam dáme nejaký adekvátny k tomu, neviem. Však ako, na tom stĺpe môže byť zaujímavé, majú tu obce, keď zaujímavé tam. Od zeme nebude, čo už bude prehrávať. Tá kamera kedy je možné, ak som to mal robiť? Neviem. Ale to tak mesiac stačí na to. Vlastne, neviem. Takže do mesiaca, kedy sme to dali pod kamery, ja si myslím, že ani tieto nebudú vysvetľovať. A keď, tak si vieme zísť, že kto to bol a viac menej. Kože aj keď bude plechový a bude priviazaný ku tomu, ale to je, ja viem, že to je tenký plech, aj toto sa dá skryť. Ale keď bude kamera, to už budeme vieť, že toto robíme, aj BB rieši, a policia všite, no i... Veď máme tam 5000 na košie, 50 eur stojí, ale to nemáš toľko položku. 10 kúpiš, ak to máš tak zdrojú, však to nie je. Niekto vyzerá kultúrne, nie je porozbíjane tie kose, ako ono, keď budú nové, budú vyzerať kultúrne a po čase bude treba každý rok dávať do rozpočtu koše. Tak ale sú tam v tom rozpočte tie koše. Máme, budeme. Keby ťa napadlo, že nejakým návrhom na tie koše... Dobre, ďalej. No veď kúpiť sa dá, no vy musíte povedať, že čo chcete, či... Ty si tu jediná žena, ty máš kus.
Ty povieš aké. Jovčalaj. Jo, mám nové kontakty, že mne. Pastierovaj. Vy ste vesničnú komisiu, tam to môžeme predávať. Ja sa chcem opýtať vedúceho prevádzkary, že či máte v pláne tento rok pokračovať v tom, tej oprave tých lendavských retardérov, ako nazývam tých pustie, čo sú dažďovú vodu. Dve kúze sú robia, áno. Tri sú v rozpočte. Sú v rozpočte a do tých vždy to plánujete, ktoré chcete urobiť? V septembri, jeden sme plánovali na Polnej, ďalší sme plánovali na výjazd na tú novú lokalitu, na Bredomoru. A potom ešte jeden sme plánovali teda na komisii Tatárska smer na Polnej, takže dosť frekventovaný a dosť rozbitý ten úplne. Takže ten dobrý. Takže som mal fakt čest, či už vydatový, Michalovi? Ten je rozbitý. Dobre. Môžem pravdiť, ale to zabetonovať, lebo niektoré kúpeľe zruší, nie? Ale ja som sa to... Niekde musí chytať tá voda, takže... Ďalej? Tak ja by som nadviazal na Tomáša. A takisto by som sa chcel opýtať vedúceho prevádzkárne, že ako sme dostali tie informácie od pána prednostu o projektoch, tak takisto by som sa chcel opýtať, že v akom stave sú nejaké tie rozrobené práce. Ja viem, že ste nám poslali aj nejaký ten... Okres okolo toho, ale tak niekde aj verejno sa robí tak môj svetej rodiny, plus nejaké chodníky, zavrát, viaci, dvory a tak ďalej, že ako stave je to, či to bude stihnuté do konca roka. Ja viem, že tej práce je veľa, čo vidíme aj všetci, že nestiháte, že možno aj do budúceho roku, možno menej takých tých investičných akcií, čo sa týka prevádzkárneho roce. Ale to je môj taký osobný názor. Možno odporúčanie pre vás kolegov. Tým akciám častočne sú rozpracované, neviem. Tie, ktoré sú už urobené, by som už asi nespomínal, lebo niečo sme spomínali a niečo bude aj novina v tom článku, takže tie si môžete prečítať, alebo vám môžem preposlať mail, ktorý som poslal vydavateľke novín. A čo sa týka tých prác, ktoré ešte nie sú zrealizované a začal sa realizovať, tak momentálne realizujeme na cintoríne výstavbu oplotenia zo zadnej strany. Tam sa nám trošku projekt predĺžil, keďže nám prišla vytýčiť hranicu pozemku pani inžinierka Štrbáková a vznikol nám tam priestor na nejakú tú komunikáciu, respektíve na nejakú tú cestu k tej našej technickej miestnosti, ktorú máme na cintoríne, čiže z toho dôvodu tej práce nenapredujú tak, ako sme plánovali. Tu by sme chceli dokončiť ešte v mesiaci august. Chodník chceme začať tiež ešte v auguste. Ten zatiaľ sme nakúpili materiál, ktorý nám bol dovezený posledná dodávka, bol asi pred nejakým tým týždňom. Už máme nejaké veci rozbehnuté, že akým štýlom by sme to robili, lebo tam je problém s priestorom, kde tam veľké mechanizmy nevojdu. Čiže zhaňali sme nejaké mechanizmy, s ktorými by sme to vedeli urobiť, už máme nejaké predbežné dohody, čiže chceme to začať realizovať v auguste. A potom k ďalším akciám. Spomínal si most na ulici Svätej Rodiny, tak v podstate ten most je stále problém v projektovej dokumentácii, keďže projektová dokumentácia sa už dvakrát menila, ale teraz sa bude tretíkrát meniť, pretože ten projekt, no pred začiatím alebo pred projektovou dokumentáciou nebol ani vyškopis, ani polohopis a v podstate ten projekt nesedí s aktuálnym stavom, preto sme sa stretli minulého týždňa s projektantom a má navrhnutý pravý. Nejaké predbežné návrhy už máme, čiže nejaké veci sme si už pripravili a chceli by sme začať tento týždeň už nejaké väčšie vykopové práce na projekte základové konštrukcie pod tento v podstate rámový priepust. Do konca augusta by sme chceli aspoň čiastočne sprejazdiť a potom dobudovať nejaké veci. Ale to záleží od projektu, čiže v podstate... Tam spochybujú projektant alebo... Je tam iná hĺbka, to je... Tak treba povedať, že predtým to zase bolo tak, že dali podmienky vodohospodári, hej, chceli tam zmenu, no tak sa robilo na základe tých iných požiadavek. Tak, teraz je zmena technická. Ja sa chcem opýtať, my tam na ten cintorín ste nakúpili všetku novú, úplne zámkovú dlažbu, nepoužívam, nebudete používať tú, čo sme mali, čo sme... Staré ide na chodníky. Staré ide na chodníky? Na cintorín bolo, povedané, že bolo. Dobre, to staré na ten chodník, čo sme aj spomínali, akože zo zadnej na silnečnú. No, aj tam ako pribudne ešte osvetlenie, ktoré bolo tiež požiadavka poslancov, aby pribudlo po chodníku. Stačí? Čiže ešte nejaké... No tie chodníky tiež aj v priebehu to všetko tak, ako no, jedno.
chceme to stihnúť, ako nie všetky veci sa dajú naplánovať, pretože 95% prác robíme vonku a to z nás imituje aj počasie, keďže v maji nám celý maj pršalo a nie všetky práce daždí idú tak rýchlo ako za dobré počasie. Čiže ako predpoklad je, že to sa stihne všetko. Niektoré akcie nemôžem povedať, že na 100% sa stihnú, pretože pribúdajú aj práce najviac, ktoré nevychádzajú, dá sa povedať, že len do našej hlavy, ale sú požiadavky poslancov, sú požiadavky občanov, ale na starostu, čiže už pripravujeme nejaký pre vás informačný list, ktoré práce sa robí najviac a potom trvali, aby ste vedeli v podstate, že ktoré akcie nestihneme urobiť, pretože sa robili iné akcie. Aké nejaké odporúčania, aby sa to stihlo urobiť, ani to budúci rok, proste aby sme mohli vyčerpať rozpočet, je to urobené? Pri príprave rozpočtu možno lepšie prepočítať pracnosti na nejakých procesoch, pretože aj nejaké údržba, lebo zatiaľ to tak akože vnímam, že tá údržba v podstate naša je. Robíme, čo sa dá, ale podhodnotená, akože málo pracovníkov máme na údržbu vyslovene v rozpočte. Dobre, ja ďakujem. Ďalší? Ja nemám interpelácie, iba nedá mi, chcel som, že nie, ale na pána kolegu Tomáša Kudačeka ohľadom tej zúšky. No, keď prišlo malému, že ho neprijímajú do zúšky, tak iba by som chcel odkázať, že v prvom rade sa mi nepáči, že deti urobili rukojemníkov. Po ďalším minulý rok zobrali všetkých, my sme nič nezastavili, tento rok už neprijímajú. A nech si uvedomia, že o peniaze prichádzajú oni, a nie obec. Na toľko. Dobre. Keď sme vyčerpali všetko. Ďakujem. Môžem ešte, tam ešte jeden bod rôzne. Sme sa rozprávali aj pred zastupiteľstvom v podstate o tom pripoji. O tých pripojkách, ktoré neboli vybudované, keď sa robila kanalizácia z európskych peňazí v podstate. Lebo pribúdajú nám žiadosti od občanov, aby sme realizovali pripojenie. Lebo my v podstate teraz, keď kúpime kanalizáciu v mnohých lokalitách, tak aj na voľné pozemky dávame pripojky. Na tých pozemkoch, na ktorých nebol dom postavený, ani nebolo sa len povolenie vydané, tak vtedy sme nemohli žiadať na tie pozemky. V podstate neurobila tie pripojky, takže bolo by dobré, aby bolo nejaká všeobecná zariadenie alebo nejaké uznesenie zastupiteľstva, ktorým nám akože dovoluje, alebo z akých v podstate prostriedkov budovať tieto pripojenia. Lebo momentálne kopeme kanalizáciu v obci, ale keď sa prestane kopať kanalizácia, alebo bude v podstate vybudovaná všade, tak už potom nebudú tie prostriedky v rozpočte prevádzkárne obce, aby sme vedeli to financovať aj do budúcna. Proste, no. Ono vlastne by si tá kanalizácia mala na seba zarobiť. Druhá vec je, že či si zarobí alebo nezarobí. To znamená, že či ísť formou zvyšovania stočného, alebo ísť formou, že obec prispieje ako na kapitálové výdavky, na rozširovanie kanalizácie. To znamená, len tie dva spôsoby, dve možnosti sú. A ešte, keď sú spomínate pripojky, niektoré pripojky budú musieť, keď aj vybudujeme, tí ľudia si vybudujú prečerpávačky, to znamená, že ich náklady sa zvyšia. Bude to akože elektrika a bude si to musieť kúpiť. Ako počiatočný náklad. Počiatočný náklad bude dobre. Čo s tým? Či mu niečo odpustíme? Nemáme vo všeobecne zamestnané? Nemáme. To sme len rozprávali o tom, že... To sa len rozprávali. Vo všeobecne zamestnané na to nie je. To sa len o tom rozprávali, ja som na to pozorňoval. A teraz no, začínajú, že sa chcú napojiť ľudia tí, čo sú. Ako to by školo nevyjde, sú prečerpávačky a teraz čo sú. Toto zaplatí a potom, či bude toľko platiť, jak ten, čo mu ide bez elektriky. Myslím, tak podľa zákona on nemusí mať ani prečerpávačku, môže mať stále žumpu. V miestach, kde nie je možné budovať kanalizáciu a kanalizačnú pripojku, stále sa môže používať žumpa. A ľudia, ktorí nemajú možnosť sa pripojiť na kanalizáciu práve preto, že ich dom je nízko alebo vysoko, musia akceptovať to, že ich pozemok je v takom stave, že tam musia mať žumpu. My nemôžeme robiť všetko preto, aby každý tejto na celom Slovensku mal kanalizáciu. To sa ani fyzicky nedá robiť. A nerozprávali my sme na zastupiteľstve o tom, že my sme mali zistené ešte aj koľko stojí prečerpávačka a aké sú čerpadla drahé. Teda koľko treba. Na komisii. A ono je to tak, že kto sa môže pripojiť, aj keď teda cez
prečerpávačku a chce, tak akože my mu to umožníme, ne? My mu dotiahneme pripojku, ale sme hovorili o tom, že prečerpávačka bude na jeho náklady. Otázka je, či bude 100% jeho náklad, alebo ja neviem, 50%, my tomu refundujeme. Ne? To je bez len rozhodnutia asi prijatia nejakého uznesenia. Alebo sa zniží cena za jeden kubík. No nejaká refundácia, hej. Že by sa mu aspoň čiastočne nejak vyrovnalo toto, že by nebol medzi tými ľuďmi. Myslím, že tam sme dodali, že kubík toho stočného, že by bol... No, kým tá cena sa nevyrovná. Hej, ale to by sme mali to pripraviť, tak teraz rozhodneme na tom. No. A vlastne v podstate na to pripojky, ja neviem. Lebo keď bude napojený na žumpu alebo niečo podobné, tak v podstate celý náklad je jeho, hej, vyčerpanie. Teraz sa opýtam tak, že vy zatiaľ, čo máte peniaze od obce na kanalizáciu, zatiaľ ste... No, zatiaľ sme na tom, aby sme mohli zrealizovať tie pripojenia. Zatiaľ máme 3 žiadosti. Dobre. A teraz ešte poviem, že bolo by dobre, keby ste tú kanalizačnú pripojku robili vy. Určite áno. Hej? Ako správca. No, áno. Po hranici pozemku musia. No, ako nie je len tak. No na vlastnom pozemku, ale po hranicu pozemku, lebo... Ako bežne, keď sa stavajú domy, tak sa vybuduje hlavná vetva kanalizácie a každý si robí pripojku sám, hej. Ale len tak sa to robí ináč, že jednoducho my ťaháme kanalizačnú pripojku až po hranicu pozemku každému. Len, a to robíme podľa môjho názoru len z jedného dôvodu, lebo chceme za 2 roky robiť cestu. Tak chceme, vyťahneme každému na pozemok kanál, vodu, aby sme potom, aby nám tam už nikto nekopal. No to jedna vec, druhá vec, aj keď bol projekt na kanál, tak to bolo v projekte po hranici pozemku. To znamená, my pokračujeme v tom systéme na ďalej. Zase už mi aj sa patrilo, keď poviem mne, tak aj tebe, aj každému. No tak vlastne potrebujete od nás podľa starostva uznesenie. Že môžeme vrátiť tie peniaze, čo máme, že kto príde a je to možné vybudovať pripojku. Po hranicu pozemku. Áno. Ja si myslím, že... Jaký máte názor na to, poslanci? Myslím, že treba, že... Aj automaticky. Hej. Zapresovať. A treba dopracovať. A dopracovať do všetko? Čo s prečerpávačkami? Čo s prečerpávačkami? Vlastnými. Vlastnými. No, či ideme refundovať, alebo nie? Lebo viac menej je to pre daný dom, alebo daného jednotlivca. Ondrej, a keby sme robili tak, že keby, už sme to raz na tej investičnej komisii... My sme to tam rozobrali, do toho dajú niektoré... Že keby sme sa vrátili k tomu naspäť a pripravili pre zastupiteľstvo nejaký návrh... Dobre, však ja odporúčam tak, nech prevádzka nech urobí nejaký výstup z toho, prebehneme cez komisiu a tu na to už príde ako celý materiál. Ale tento súhlas, akože by ste peniaze používali tie pripojky, to dajme teraz už. Ale do budúcna, keď sa nebude realizovať výstavba kanalizácie, tak veľa by sa to financovalo z obecných peniazí. Samozrejme to... Opäť rošlo napríklad, keď skončíme s kanalizáciou v obci. Skončíme, ja to sa nikdy neskončím. To sa nekončím, to ja si tiež myslím. Ale dobre. Tu nám ešte upozorním na jednu vec, to znamená, že väčšinou teraz ja idete budovať pripojky tam, kde sa napoja a mali na, by sa mali napojiť na prečerpávačky, dobre, hej, dobre hovorím. To znamená, že... Nie, lebo tam, kde sa napoja na prečerpávačky, lebo my sme tu na zakomponovali jednu vec, že kto má pripojku, aj keď není pripojený, tak vrátame stočné. To znamená, keď vy budujete, už je jedno, či on sa pripojí alebo nie pripojí, je v systéme. Hej, aby to každý chápal. Lebo veľa ľudí platí stočné a viem, že nie sú pripojení, ale keďže je systém takto tu nastavený, tak to je už... Dobre, takže dám hlasovať za to? Dám hlasovať za to, hej? Dobre, takže kto je za? Za to, že by tie pripojky sa robili z tých peňazí, čo ste dostali na kanalizáciu? Kto je za? Dobre, ďakujem. Zdržal sa niekto? Je niekto proti? Jano? No ja som, neviem, či ste dostal, či nedostal, ja som nejaké poslal na interpeláciu. Neviem, čo na to by smyslím. Ja mám pripravené odpovede na všetky tvoje otázky, tak som takže myslel, môžeme si to, keď... Ja nehovorím, že všetky treba, bo niektoré sa už vyriešili, hej. Treba si to prečítať, tak jak to bolo napísané, tak to treba aj ostatným si myslím, že distribuovať, aj občanom. Takže dobrý deň, tieto body by som chcel doplniť, prediskutovať na najbližšom obecnom zastupiteľstve, konanom v auguste, a im jedno v akom bode.
verejne, nakoľko sú to požiadavky, pripomienky občanov. Ku všetkým bodom prosím si pripraviť informácie, termíny a kompetentné osoby, aby sme sa konečne pohli. Takže zistiť podmienky rozšírenia STL plynovodu v obci, požiadavka niekoľko mesiacov, dôvod výstavba plynovodu na nových a starých komunikáciách a následne napojenie domácnosti. Odpoveď. Už v minulosti bolo obecné zastupiteľstvo niekoľkokrát informované o tom, že čo sa týka rozširovania plynovodu, tak je možnosť ho rozšíriť s tým, že ho obec vybuduje na vlastné náklady a odovzda do užívania z SPP. Nájomné sa pohybuje na úrovni 1 euro rok. Keď môžem dnes reagovať, to bolo, presne si povedal Mišo, presne tak, jak si to povedal, bolo, ale bolo aj povedané, že sa prešetri, či sa niečo nezmenilo. Nič sa nezmenilo. Nič? Dobre, keď sa nič nezmenilo, či sme boli sa opýtať, či sa zmenilo, či sa nezmenilo, keď sa nezmenilo. Nové zmluvy, aj nové zmluvy, ktoré sú, to je tak jednoducho. Veď ja sa len pýtam, ja som sa opýtal, bo si povedal, si sľúbil v júni, že sa pôjdeš informovať ku pánu Horníkovi, ku Kovinskému, koľko tam poznáme. Ja som to dobre. Tak nič sa nezmenilo. Dobre, veď to je. Áno. Takže ďalšia. Prijatie nového zamestnanca a nákup váhy pre zberný dvor. Dôvod. Výstavba zberného dvora začala a očakávame skore spustenie zberného dvora. Je nutné na to prijať nového zamestnanca, celý zberný dvor v režii obce a taktiež nakoľko momentálne chýba váha a je nutná na spúšnenie zberného dvoru, nákup, obstarávanie trvá určitý čas, cca 3 mesiace. Navrhujem v rozpočtovom opatrení vytvoriť novú položku pre cestnú váhu a financie zobrať z rezervného fondu alebo z inej možnej položky. Odpoveď. Ako poslanec obecného zastupiteľstva, ste zároveň členom investičnej komisie a máte možnosť byť účastný na každej komisii, aj finančnej. Ako dlhoročný pracovník v oblasti samosprávy by si mohol vedieť, že všetky návrhy, ktoré majú dopad na rozpočet obce, môžete prekladať priamo cez túto komisiu alebo priamo na rokovanie obecného zastupiteľstva spolu s patričnou prípravou položiek, z ktorých sa financie vezmu, a na aké položky sa presunú. Zároveň prijatie nového zamestnanca je kompetencia starostu obce, o ktorej obecné zastupiteľstvo nemôže rozhodovať. Do konca roka bude v rámci rozpočtového opatrenia zadaná požiadavka na nového zamestnanca viac menej s dopadom na rok 2020. Čo sa týka váhy, nie je to nutnosť ju obstarať ihneď, nakoľko verejné obstarávanie nebude trvať tak ako u vás až 3 mesiace a nie je to dôvod teda to súriť. Ja si myslím, že to treba súriť. No, momentálne nevieme, aké bude teda, čo treba k tej váhe, to znamená, aký základ. Tam máme stavebnú. Áno, ale my musíme naštelovať na tie päťky základ. Veď ja som robil mostové váhy, nie jednu. Normálne bola stavebná časť, boli tam piliere, priečky. Direkt na to sme vytipovali váhu. Dobre, keď ma dovezieme teraz tú váhu, kde ju máme postaviť? Ja nehovorím, že teraz, ale na základe toho, aká sú to stavebné. Ako si ma tak nasral tými otázkami, čo si tu napísal, lebo ja ti tak poviem, ja keby si teraz tu vyšiel a ako z celého toho vyplýva, a to nie len akože práca obecného úradu, ale práca vás všetkých, že tu sa vlastne nič neurobilo. Odovzdáme do správy prevádzkarní. My tam máme traktor, my na ňom nejazdíme. Jazdí prevádzkarní. My ju nemôžeme ani odovzdať prevádzkarní. Zberný dvor. Najbližších 5 rokov. Čistička odpadový dvor kanál je v správe. Ale ako, to budeme potom riešiť ďalej, lebo no, čo sa týka ďalších tých, čo no, máme. Kalendár akcií na rok 2019. Prečo ešte stále nie? Kde je problém? Termín je požiadavka niekoľko mesiacov, dôvod ešte stále nie je. Nie je preto, lebo by bol iba orientačný. Mnohé akcie sa upresňujú po dohode s inými organizáciami v obci a teda nie je možné ich zaviazať na pevný dátum a čas, napríklad s barským úradom, so školou a s ostatnými organizáciami. Keď ja som nepovedal orientačne, prečo tam nebolo, poviem príklad, futbalová 11 bude v auguste. No, futbolovú 11 sa rozhodnú týždeň predtým, kedy je. Týždeň predtým, ale keby sme ich upozornili a popýtali, budete robiť, nebudete robiť, budete robiť v auguste, budete v júli robiť, alebo júliales. Vieme, že sa to robí tretí týždeň. Ale to všetci vedia, že ten júliales je tretí. Moja dcera nevie robiť, ona by si to chcela prečítať. Chcela prísť, ani môže, bo nevie kedy. No. Nie je sama. Janome Zaber? Nie je sama.
Nie je sranda. Ty nevieš, kedy je Julialis. Ja viem, že je tretí. No, prečo to svojej dcere nepovieš? Veď ja som jej povedal. A vyšla na dovolenku na bari, to už jedno, ale druhí ľudia. Ja mám si nosal Nemecku a Češko hovorí. A vieš to môžem. A prečo ste nenapísali, že kedy bude? Tretia nedela. Tá tretia nedela. To také, tretia nedela. Ja ako každý to privítal, keď som to spomenul Marci, Mišo, každý povedal, veď. Ja nehovorím, že tam bude, ale napíšem, vo februári budú jazdy na vreci. Marci budeme mať farsky. Lyžovačku v apríru nebude nič, maje bude deň matek, ľudí bude jaské ohne. Čo sa bude správa oddelenia kultúry, mládeže a športu? No, všetky akcie. Všetky akcie. Všetky akcie. Aj keď, aj mesiac. Správa, vieš, keď dáva kultúra, mládeže a šport, všetky akcie sú tam uvedené. Kedy, datumy presne nie, ktoré sa vedia. Kedy boli. Kedy boli. Nie, aj keď to sa opakuje, to sú stále, to je každý rok, nič iné nemáme. No a keď máme to stále, aký bol problém do opice? A tak. Ako ja si myslím, že priebehu sa posiela, že je na to. Ale samozrejme, že sa posiela a sa informuje. Tu je, ako poviem, že to len je taká, ja by som povedal, a nie, nekomentujem. Ďalej, prosím o termíny pre vydanie uzavierky pre nasledujúce občasníky obca Lendák na nasledujúce roky. Dôvod sprehľadnenie situácie. Tieto datumy nie sú k dispozícii. Spravidla časopis vychádza štvrťročne. Termín uzavierky si určuje šéfredaktorka. Ak máte články, ktoré chcete uverejniť, je potrebné ich zaslať priamo jej alebo doručiť na obecný úrad. Kto má na starosti uverejňovanie a písanie článkov, fotografií na webovú stránku? Administrátor len uverejňuje články, dokumenty, fotografie, ktoré sa mu pošlú. Dôvod, stránka je nezaujímavá, neatraktívna stránka obce. Odpoveď je nikto. Žiaden zo zamestnancov nemá pracovnú náplň tohto druhu. Zároveň treba podotknúť, že každá webová stránka obce je v prvom rade informačným portálom obce a nie predajným stánkom alebo akýmsi blogom na uverejňovanie článkov. Na webovej stránke obce sa uvádzajú základné informácie o dianí v obci. Váš pohľad na neatraktívnosť a nezaujímavosť je výslovne subjektívny. Revitalizácia lesov na vrchu Kicora. Aký je stav? Požiadavka niekoľko mesiacov. Dôvod zachytávanie vody, erózia pôdy. Lesy nad Lendákom sú vo vlastníctve mesta Spišská Veľa, ktoré ako každý iný obhospodarovateľ lesa je povinný dodržiavať plán starostlivosti o les. V tomto dokumente je uvedené všetko, čo sa týka hospodárenia a starostlivosti o les v predmetnej lokalite. Obec nie je obhospodarovateľom predmetného lesa a teda nemá žiadne právo vstupovať do akéhokoľvek procesu v rámci tejto veci. Ale osobne som rozprával s pánom riaditeľom. A to je všetko. To je to, čo je tam napísané. To je všetko. A je plán, čo? Teraz sa volá, neviem, či nie plán rozvoja lesa, neviem. Čo to je dobré, keď majú niečo, prečo nevedie. Keď si sa rozprával, preto sme povedali, že nevieme, že či niečo majú. Ale to je o obhospodarovaní lesa, to nie je o zadržiavaní vody nad Lendákom. No keď tam bude, les bude zadržiavať vodu. Nehovorí, že les nezadržiava vodu. No. Kde je doplnený a aktualizovaný dopravný projekt s požiadavkami? Prosím o termín, dokedy to bude, prečo to nie je požiadavka niekoľko mesiacov? Z dôvodu, že projektanti s potrebnými osvedčeniami sú zanepráznení, je ich málo. Stretnutie s farárom a biskupom týkajúce sa zdravotného strediska, cintorína a parkoviska. Ako to dopadlo, aký je ďalší postup, termíny? Požiadavka niekoľko mesiacov od marca. Spišské biskupstvo poslalo odpoveď, že biskup sa stretne so starostom začiatkom augusta z dôvodu zdravotných problémov. A treba ešte dohodnúť stretnutie, pretože má zdravotné problémy otec biskup. Dohodli sme sa na dvoch panoramatických tabuliach v obci, mali by byť doplnené informácie o typoch a cene, kde sú tieto informácie, termín. Ešte keď môžeme, ešte pred tým biskupom sa zhodneme, som myslel, že najskôr, keď som to ja dobre pochopil na Farskej rade, keď bola, obec musí mať akože záujem, myslím si, že obec má, že by sme niečo urobili, inde nemáme len na Farsko. Takže ja som myslel, že najskôr pôjdeme za farárom, či je ochotný, keď je ochotný, no tak pôjdeme ďalej. A on sám nerozhodne, rozhodne zase farská rada, hej. Na čo tam pôjdeme, keď farská rada povie, že nič. S pánom farárom sme rozprávali ešte úplne na začiatku predtým, to ešte ani zastupiteľstvo nevedelo a som teraz tým nemal ani najmenší problém, pýtal to. Problém je otec biskup, ale ten má zdravotné problémy. Prišla. Ja neviem, či od apríla, či jak som to pozval, tak prišla koncom po polovičke júla, alebo jak prišla. Ja ich neurýchlim. Ja ich neurýchlim.
Ale prišlo to ako, ja som čakal. No, som čakal. No, vieme, že od marca sme to žiadali, teraz prišla konca júla, dobre, stretneme sa v auguste, nič sa nedie. Ešte musíme sa spojiť a dohodnúť, pretože keď som bol ja v Levoči na odpust, tak som videl, že ten zdravotný stav ešte vždy je, myslím si, že nie najlepší. Bodaj by som chcel myliť. Dohodli sme sa na dvoch panoramatických tabuliach v obci, mali by byť doplnené informácie o typoch a cene. Kde sú informácie, termín? Nie sú. Dohodli sme sa na dvoch panoramatických tabuliach v obci. Mali by byť doplnené informácie o typoch a cene. Keď vieme, aké sú to panoramatické tabule, tak by ste mali podať aj informácie o type a cene. Áno, to je populárne, si ničo povedalo, že to nie je problém, že obecné zoznam, čo tam je, že stáva 1200 eur, že nám to povieš. 1200, či koľko si povedal, že stála tá orientačná mapa len takú, čo tu je pri kastéru. Že nie je problém zistiť, že tie nám vyrobia dva, tak akože už mohli byť, podľa mňa. Keď budú také namalované, budú, keď stoja 1200 eur, aspoň by sme vedeli, že kde je Satan, kde je Gerlach. Tak neviem, ani diabej, ale... To február. Táto požiadavka je v predstihu, ale na... to ešte doplňaš tú svoju otázku tu, hej, že by sme boli... Lebo podľa mňa ani nevieš, čo si tu napísal. Viem. Áno, táto požiadavka je v predstihu, ale nakoľko niektoré veci, ako vidíme, veľmi dlho trvajú, navrhujem, aby na fasáde obecného úradu bol erb obce, podobne ako spojená škola, s doplnkami. Osvetlenie, časomiera, teplota, informačný text, ale ja to píšeš, informačný text o obci, fotografie v krojoch. Momentálne sa zaoberať iba s návrhmi a následne premietnúť túto požiadavku do rozpočtu 2020. Taktiež, nakoľko je problém s prívodom elektrickej energie na obecnom úrade, staré a nevyhovujúce káble, aby kompetentní doriešili túto situáciu z VSE. Na ich náklady, teda na náklady VSE, v rámci rekonštrukcie NN siete v obci na Kostolnej ulici. Ak obecné zastupiteľstvo schváli tento váš rozvojový projekt vizuálnej stránky fasády obecného úradu, tak sa tým bude zaoberať aj pracovník obce, ktorému bude pridelená tá kompetencia v tejto veci konať. Kedy sa bude riešiť územný plán obce Lendák? Treba, že môže termín. Ešte po tom, prečo si teraz prečítal. Sami vieme, ty vieš, že starostavia a ja viem, že rekonštrukcia siete je ukončená u Sokoviana na Kostolné a je ukončená u Virčova, tiež na Kostolné. To znamená, že 200 metrov nemáme. Či my nemôžeme nejakým uznesením alebo vami potlačiť tých 200 metrov, že by zrobili tú rekonštrukciu, a keď budú robiť rekonštrukciu, sami vieme, že oni vymieňajú pripojky. Tak nech, keď robia všade, no. Nemusieť by nechali, čo je najstarší úsek obce, dá sa povedať, určite tu bola obec, tu bol úrad, tu bol kostol a úsek od Virčova na Kostolnej, pozorkoviana na Kostolnej, je to úsek 200-250 metrov nemáme, či by sme nemali alebo požiadať, alebo nejak posúriť, že chceme, nehovorím, že my kvôli nás, že budú tu robiť kvôli fasáde, ale niekto konča, že máme výpadky elektriky alebo také niečo, veď. Robia. Oni ti tam pripojku nový kábel natiahnu. Keď máš droty, ti dajú nový kábel. Keď nemáš ale droty, my môžeme pripomienkovať ich to tú rekonštrukciu. Pripomienkovať môžeš všetko, no. Aj rekonštrukciu. Ale keď nemáš droty, keď máš kábel, tak ti dajú ten istý kábel, čo si mal. To je tak, už by si vedel. No, skúsiť môžeme. Neverím, Pálo, že taký istý kábel nám dajú, ktorý prichádza teraz na obecný úrad, vlasatý, normálne vretenkovitý, to už neexistujú ani spojky. Ešte ti raz rozprávam. Keď máš droty, dajú ti kábel. Keď nemáš droty a máš kábel, ten kábel, čo máš, ten ti ostane. Kedy sa bude riešiť územný plán obce Lendák? Prosím o termín. Vyžaduje si to situácia parkoviska, zdravotné stredisko Nový Cintorín, verejné záchody, parky, trhovisko, situácia ohľadom premostenia na Mlynskej ulici a iné. Požiadavka niekoľko mesiacov. Územný plán je v procese realizácie. Koncept je schválený, súborné stanovisko je schválený. Je čisto, by sedeli ste tu nad územným plánom, si poslanec si pripomienkoval tu. Pripomienkoval, áno, ale no, sám vidíš, že aký máme problémy, že nemôžeme ani vyvlastniť. Na základe toho konceptu nemôžeme nič robiť. Územný môžeme robiť na základe starého územného plánu, na základe nového, čo máme nové veci, musí byť územný plán. Kedy musí byť nový územný plán. Keď to nie je starý územný plán, ja územný plán máme, stačí do júla 2020, že by bol,
ale my tlačíme, že by už ten čistopis, už sme asi koncept sme už upravili asi 5 alebo 6 razy. Tak. To znamená, že my aj keď už schválený koncept bol, aj tak sme ešte upravovali. To znamená, že on robí teraz už na čistopise. A ten sa bude schváľovať ešte toho roku. Tak ja, má síce termín až na druhý rok, aj máme termín, ale trošičku nás to brzdí, takže... No veď ja som len toto na mňa, že nemôžem pozúriť. Áno, to vieš, tiež vieš, dobrú si to tak ako, fakt, ja ako, veď, keby si, ale... ako keby si dneska prišiel tu na úrad. Nie, dneska som prišiel na úrad, ja som už pomaly 30 rokov, jak ty. Dobre, ideme ďalej. Vy vlastne nemajetko právnych vzťahov na starom cintoríne a premostení na Linskej ulici, v akom je to štádiu, kto a termín. Momentálne sa vy vlastne nerieši, nakoľko je k tomu potrebné aj uznesenie obecného zastupiteľstva, takže treba dať návrh. A ďalšia vec, upozorňujeme, že vyvlastnenie má finančný dopad, nakoľko sa za pozemky musí zaplatiť buď vlastníkom alebo do depozitu štátu, reálna cena, ktorá je podľa znaleckého posudku. Požiadavky na starostu obce len tak ako poslanca PSK predostrieť návrhy, zistiť možnosti preklasifikovanie ťahu obcov z cesty 3. triedy na cestu 2. triedy, rozšírenie mosta na hlavnom ťahu v strede obce, zväčšenie kruhov, zriadenie zastávky, požiadavka vyše 20 rokov, nové napojenie pre obce cez Šarpanec. Požadujete v súčasnosti nereálne veci. Sme radi, že vôbec Vúcka opravila cestu, ktorú vlastní. Ako občan máte právo sám požadovať vyššie územný celok o konanie v týchto veciach. Ako poslanec Vúc môže starosta apelovať na predmetné problémy. Rekonštrukcia cesty cez Lendak bola aj zásluhou poslancov Vúc za okres Kežmarok, vrátane starostu obce Lendak, ale aj ďalších poslancov Vúcky, ktorí hlasovali za rozpočet Vúc PSK. Zistiť a spraviť nápravu, kto zodpovedá za označenie autobusových zastávok v obci, grafikon, dopravná značka, vodorovné dopravné značenie, škola, obecný úrad, jednota v strede obce. Ste dlhoročným vedúcim zamestnancom prevádzkarne obce Lendak. Boli ste vedúcim zamestnancom prevádzkarne obce Lendak jej štatutárom. A prečo ste v rámci svojej činnosti tieto veci neriešili? Keďže prevádzkareň obce Lendak je správcom miestnych komunikácií, vaša otázka je absolútne na zlom mieste. My sa bavíme sa o štátnej ceste. Bavíme sa o štátnej ceste, že by bola smerovka, že kde je škola, kde sú... My sme tam už dali nejednu značnú školu, dali sme tam dopravné zrkadla, za naše peniaze, za obecné, vôbec tam nedala ako. A rozšírenie mosta, ešte pánom riaditeľ Mačko bol poslancom, už tedy sme debatovali, že by skúsil rozšíriť most, lebo cez zimu tam je kritické miesto. Cez zimu, cez leto sa tam prejdú tie dvárca. Chvála Bohu, sme zrobili ľavku, ale o rozšírení mosta, ja len pokiaľ nebudeme, keď nebude fúkať vietor, Kristo sa nepohne. To znamená, ja som len myslel. Veď máme, bol tam pán riaditeľ, teraz je tam pán starosta. Veď aký je problém, keď som minule čítal, že dedinka 600 ľudí a zrobím rekonstrukciu mosta za 600 tisíc. Mňa to je akože dojel, alebo klasifikácia. Keď som pozeral cesty, ja viem, že tam je napísané, ak si spomínal, že spája jedno okresné mesto, druhé okresné mesto, alebo kraj, alebo... Ja som to čítal. A pritom, keď som išiel pozerať, sú úseky aj 200 metrové, ktoré preklasifikujú, dajú výnimku, preklasifikujú, že, poviem príklad, aký dôvod je, že nás je tu 5000 ľudí, aký je problém, že by preklasifikovali 3 km. Ja som len ako písal skúšku, vieš, ako za to nič nedajú. Neviem, či ti na to dá čo odpovedať, alebo ti neodpovedať nič. V priebehu 3 rokov prišlo do obce na túto cestu 220 či 230 tisíc eur. Môžem ti povedať, že sú cesty v Prešovskom samosprávnom kraji trojky v dezolátnom stave, dvojky sú v dezolátnom stave. Zobrala sa pôžička od vlády. 12 miliónov. Ja nehovorím, že to musí byť toho roku. Nie, národ, lenže by oni o tom vedeli. Jano, to tak ako poviem, že ja by som chcel Harry Potter, ja by som chcel, ja neviem čo. Ale, to je také, to ale, také bajky, tu, to také bajky tam píšeš, rozšíriť most. Boli ministri dopravy, s ktorými sme mali veľmi dobré vzťahy. A povedal, keby ten most bol v havarijnom stave, tak dajú aj do obce, ktorá má 100 obyvateľov, dajú 600 tisíc. Je v havarijnom stave, riešia sa havarijné stavy, ktoré sú. Nemáš oni preda. Ja myslím, že je. Vieš, to je také... Dobre, samozrejme. Nie, to je subjektívny názor. Nie, to je také, ako ozaj, ja ti poviem, že... Ty si myslíš, že... Ja nehovorím, že len tak je pupok sveta, no. Ale pokiaľ... Vieš si predstaviť, hej, ja viem o tom, viem, no. Už si povedal.
Vieš si predstaviť, že má 62 poslancov a 62 poslancov má, každý a jeden má nejakú dedinu, každý a jeden má nejaké mesto a každý to chce. Keď sme schválili navýšenie 20 tisíc, tak pán primátor z Kežmarku prišiel ku mne na obed a povedal, že zobrali sme z inho kadiela a dali sme znova do Lendaku. Nezobrali sme nič, tam sa ušetrilo na tých súťažiach, dalo sa. Ja som veľmi vďačný, že sa tá cesta zrekonštruovala, lebo sa latala, vyzerala katastrofálne. Nie je to také ako... Ja viem, jak to funguje, no, ale keď nebudeme, budeme ticho, tak... A keď, no a ako sa to urobilo teraz tá cesta? To sme boli ticho? Keby sme boli ticho, tak máme latanú cestu ešte doteraz. Prosím o doplnenie všetkých potrebných informácií týkajúcich sa komposterov v obci. Čas som už povedal, zvyšnú čas sa dozviete po kontrole. Jano sa tu pýta, že či teda rozdávajú počet osôd, uskladnenie, vyvážanie. No lebo už teraz ja nejdem sám, čo si budem robiť doma. No kompostovať budeš. Každý dostane návod na kompostovanie. No dobre, ja viem, že tam mám hádzať zem, toto ako s tým, keď nemám zahradku. Tak ponúkneš tomu, čo má tu zahradku. No to nedávam. Jano, ako pýtaš sa kravinu, totálnu kravinu. No, dobre, dobre, kravinu. Ja, keby sme neboli na takom oficiálnom fore, tak ti ešte horšie poviem, že čo sa pýtaš. Dobre. No tak mi povedz, čo s tým budem robiť. Aj kravinu mi povedz. V akom stave je zistenie informácie o presunie zastupiteľstva do budovy prevádzkarne obce Lendak? Odpoveď, absolútne nerozumiem aktivite presunu rokovania obecného zastupiteľstva do budovy prevádzkarne obce. Podľa zákona o obecnom zriadení obecné zastupiteľstvo zvoláva starosta obce na území obce. Keď ho zvolá v miestnej krčme, tak bude v miestnej krčme. Keď ho zvolá v tomto objekte, bude v tomto objekte. Čiže toto je vyslovne kompetencia starosta obce. Mišo, ja nehovorím nič, pozri. Mal Jano zistiť, že či je možné, že by sme tam išli. Že by sme mali viac miesta, sedeli sme tam jak normálni ľudia. Mali sme to zistiť, že či to je možné. Ale veď možné je všetko. Ale no. Prečo by sme mali ísť tam, keď tu máme... Tu netreba nám nič robiť, sme tu. Keby sme išli robiť rekonštrukciu, že ideme to niečo prerobiť, alebo čo, tak netreba dávať interpelácie, jednoducho sadneme a dohodneme sa, že čo, kde ideme a ako ideme. Z akého dôvodu na Julialese nebola použitá plachta z akcií z minulých rokov, pretože je roztrhnutá? Z akého dôvodu nebol opakovaný záznam zo zastupiteľstva z 10. júna 2019 na kablovej televízii? Bol opakovaný. Nie. Z akého dôvodu... Bol áno, ale bol o deň neskôr. Bol z útorka posunutý z technických... Takže bol o deň neskôr. Ja som pozoril... Ale bol opakovaný. Z akého dôvodu obecný úrad nie je schopný ani po určitej dobe nastaviť zvonkohru? Pretože ju nikto nevie nastaviť. Ukazoval som aj ja, takže som tam 20 triky. Ti to s radosťou umožníme, aby si to mohol sám nastaviť. Pozri, keď sa neobor také voľoviny, lebo som to ukázal. Aj Udržbárovi, aj Janovi. Tiež nie sú malé deti, sú tam na 20 triky. 20 triky. Ja som sa pýtal Jana. Jano, bol si tam. Len sa hovorí o tom, že chceme urobiť v noci, no, že chceme prerušiť a že nebude v noci hrať, nie zvonkohra. Ja som posledný príkaz dostal od pána starostu vypnúť zvonkohru. Ja som zvonkohru vyprul, to bol môj posledný príkaz od starostu, ktorý som splnil. Medzi tým... Zastupiteľstvo prijalo, že bude fungovať. Ja som ho nastavil, ešte som nastavil, keď tu prišiel opravovať strechu, ja som to pustil, bohužiaľ vyplo prúd, neviem, akurát cekol vtedy. Príde udržbár z Marotky. Alebo budeme všetci na úrade sa naučíme to. Z akého dôvodu sa nedodržujú lehoty na uverejňovanie, napríklad uznesení? Z dôvodu časovej zaneprázdnenosti a mnohých iných dôvodov, ako je napríklad dovolenka, PN, ale aj z dôvodu, že poslanci obecného zastupiteľstva je návrhy uznesení predkladajú často nejasne a neodôvodnene, čo prináša potrebu podrobného naštudovania záznamu obecného zastupiteľstva, kde z hodinovej rozpravy k návrhu je treba urobiť dvojvetový záver. Z akého dôvodu chýba v uzneseniach z minulého zastupiteľstva uznesenie týkajúce sa zrušenia súhlasu od starostu pre oznámenie pri porukách vody kanalizácie? Pretože o takom uznesení sa nehlasovalo a nebol ani návrh takéhoto uznesenia. Ja som povedal, že nie je treba. Veď ja som to tu na zastupiteľstve povedal. Keď neviem, ktorý z vás to pripomenul. Tak toto som nepostrel. Ako? Teda ďalej ešte, môj osobný názor, to je citácia z listu, môj osobný názor je, že my sa iba stretávame na zasadnutiach a komisiách, kde sa iba rozprávame, diskutujeme, ale výsledky nie sú žiadne. Vyššie s pozdravom, Lizák. Môj dovedok, kto chce vidieť výsledky práce, tak ich vidí. Kto nechce vidieť, stále bude mať zaslepené oči.
a to je v súčasnej dobe pochopiteľné, ako poslancov obecného zastupiteľstva vám odporúčam, aby ste si naštudovali zákon o obecnom zriadení, kde sú vymedzené vaše kompetencie, práva a povinnosti. Verím, že v každej zostave poslancov obecného zastupiteľstva, či už v Lendaku, alebo aj v iných mestách, je jeden poslanec iniciatívny. A v tejto zostave ste túto štafetu prevzali vy. Ja som len chcel. Dobre, samozrejme. Môžem prejedna, obolohovali sme o zdarnom dvore. Pred mesiacom sme prijali uznesenie, čo sa týka výstavby kanalizácie a zbytných dvor. Odsúhlasili sme, že ideme to robiť, ale vlastne žiadne funkcie sme tam nedali a začína sa kopať, viem, že zapovali sa to kopať. Neviem, kedy tam chcú začať kopať vodovod, kde už potom bude treba aj tú kanalizáciu urobiť, lebo informujem poslancov, že nakúpime to z výstavby kanalizácie, ktorú my máme v našom rozpočte, pre vás kere. Bude to sa nejakých 6,5 tisíc, Peťo? Tam už prebehla nejaká komunikácia medzi zhotoviteľom a vami. Že bude sa vedieť, že koľko bude. No, tam bude zhotoviteľ to nemá v... No, vy, tam by vie, že sa dohodla, že sa vykope Riha a už to potom zmanéžujú medzi sebou tú poplatku. A potom na najvyššom sa dá rozpočtovať. Keď bude treba, zatiaľ. Keď bude treba. Zatiaľ to vieme. Dobre, máme ešte nejaké interpelácie? Ďakujem veľmi pekne, prajem ešte príjemnú zúčasť. Majte sa.